Čaute banda, nedávno som si založil YouTube kanál, možno si to postrehol, a to len z jedného dôvodu, aby som vám ukázal, ako vyzerá profesionálna príprava atleta Hyrox alebo prekažkového bežca. Nachádzame sa v areáli Fakulty telesnej výchovy a športu v Bratislave, kde som absolvent, a dneska si ukážeme tréning, ako vyzerá, z čoho sa skladá, na čo je zameraný, aké cviky tam použijeme. Hyrox sa skladá jednoducho z behu a silových vytrvalostných disciplín. Po každom kilometri, je 8 kilometrov, ideš robiť stanovištia, máš tam skierk, začínaš skiergom, sled push, sled pull, veslo a ďalších disciplín, ktoré si postupne ukážeme. Dneska aj v niektorom tréningu to budeme simulovať a ukážeme si, ako vyzerá taká moja príprava oproti iným športovcom. Môj prvý Hyrox vo Viedni bol double v mužskej kategórii s Adamom Riapošom, kde sme stanovili slovenský rekord v Open. Dali sme to za nejakých 55 minút 30 sekúnd. Tentokrát to idem individuálne. Moje očakávania sú dať Hyrox pod hodinu v pro voľne, kde sú trošku vyššie váhy než v Open kategórii. Vyzerá to, že som v draftovaní Red Bull, ktorí vo mne veria na mojej ceste stať sa vlastne prvým Slovákom, ktorý dosiahne Elite 15, čo je vlastne 15 najlepších chlapov z celého sveta, ktorí sa dokážu kvalifikovať na tieto preteky. Prvá časť tréningu sa bude skladať z vesla, na ktorom práve sedím, 400 metrov v intervaloch, následne 10 angličákov s behom a znova opakujeme túto sekvenciu ešte raz. Je to zameranie na anaerobný výkon, takže naozaj budú to ťažké intervaly, potom nasleduje pauza a zopakujeme to 3-krát po sebe. Po kondičnej časti bude nasledovať silová a to budeme robiť 2-krát sled push so 202 kg a wallbally 20-20, hej, čiže 40 wallballov, túto čas opakujeme 2-krát a zakončíme to pliometriou, hej, na box. Dosť bolo rečí, poďme sa rozcvičiť a poďme začať makať. Dôležité je vždycky sa pre takýmto tréningom poriadne rozmobilizovať, hlavne čo sa týka chrbtici, pretože je to extrémny tlak, či už na dorzálnu časť chrbtice, alebo kto má problém, tak naozaj poriadne rozmobilizovať. Mačka pes. Toto je jeden z ďalších mojich obľúbených cvikov, čo sa týka hrudnej časti chrbtice, rotačné pohyby. Čiže rameno na zem, dohora, vytočím za ruku, vystriedam strany. S rotáciou nekončíme, ešte pôjdeme na bedra, čiže pokračujem v rotačných cvičeniach, lákeť na zem, obe ruky vedľa nohy, s výdychom dole, nohu vystriedam. Dobre z toho cítiť bedra, takisto splenku, trochu hamstringy, že špička, kto má väčší rozsah, ide na petu. Dobre pri tom precítiš sedacie svaly, hamstringy a achillovú šľachu. Zaktivuješ aj brušnú časť ramena, už aktivuješ aj zadný spriamovač a ešte z väčšej časti natiahneš lítka. Poriadne, hej, sedacie svaly. Keď máš dlhý deň v práci na stoličke a ideš na rýchly dynamický tréning, dynamicky si ich natiahnem. Hrud na zem, výdych dole. Včera som mal ešte taký bežecký tréning na 140 pulzov, na páse 18 km, tempo 4:28. Nohy sú celkom fresh a to všetko vďaka energii Red Bull, ktorá mi dodáva silu. A tento je mega. Dobre. Ideme na to. Len dúfam, že sa dneska nedogrcam.
Výdatné prvé kolo? Prvý set dan. Všetké 400 metrovky som šiel pod minútu 30, čo som aj chcel, takže veľmi výdatné. Ako dlho máš pauzu? Pauza bude nejaké 2 minútky. A ideme na to. Už som mňa kvapka jak skrhli. A to som ešte len na začiatku. No, ešte neprišla ani nejaká minúta. A už sme relatívne ukľudnení. Aspoň Garmin nám píše. Ja sa tak necítim. Ale bude to dobré. Už len 2 kola. A budeme kondične pripravení na tú silovú časť. Ktorá bude tiež náročná mimochodom. Real sweat, baby. Real sweat. Toto normálne vo fitku nevidíš. Minúta 29. Jasne. Nie som si istý, či robím veslo dobre. Daj mi vedieť, potrebujem zlepšiť moju efektivitu. Takže kondičnú časť máme za sebou. Mimochodom tento kanál som si založil len preto, aby som motivoval a nasral Adama Repoša, pretože ten jediný mi zatiaľ vie dokázať robiť problém na Hyroxe, takže Adam, pozdravujem ťa, dúfam, že trénuješ. A ideme na sled push plus wall ball, takže trošku silovejšia časť s plyometriou a zakončíme to plyometriou na nohy, a to na box jump. Dobrý bicek mám, vidno? Stopade. Dáme tam ešte nejakú 20. Čiže 170 v činkách plus nejaké sane. 2 dĺžky pôjdeme tam späť, pretekové tempo a 20 wall-ballov. Trošku plio, hej, na ramena, ruky, ale aj tie nohy po tých saniach bude ideálne. Ja sane vlastne chytím si takto, hej, zápestiami, bicepsy, ramena idú dnu. Zvyčajne si položím tu na ešte hlavu, hej, aby som sa cítil komfortne a potom proste tlačiť, hej. Za mňa je to najlepšia efektivita. Veľa ľudí to ešte robí takto, že sa zapre ramena, dá dovnútra a tlačí takto. Lenže dáme potom vzniká podľa mňa väčšia záťaž, hej, na triceps. Môže ťa to neskôr dobehnúť, takže zvol si taktiku, ktorá ti hlavne vyhovuje, kde sa cítiš komfortne a kde to klže. Na to. Hyroxe je 202 kg v pročku a 152 kg v open. Pekne na čiaru. Hyroxe to musíš mať za čiarou. Keď prídeš z toho behu na ten sled push a po ňom to tempo vie byť marketné, pokiaľ sa na to nepripravíš, môže ťa zaváriť a máš ťažké nohy. Určite prvý kilák neprepáliť, stratégiu trošku rozdeliť si tempo. Moja lobo. Pováhy, devina. Je to grcka. Horný terč. Nemusíš vyslovene cvičiť
v rozpoložení, ako ten Hyrox ide. Disciplína za disciplínou, to vôbec nemusíš. Dôležité, aby ťa to bavilo, aby si sa nejakým spôsobom posúval. Vo wallballe musíš si dať pozor na tzv. No reps, kedy ti rozhodca nepočíta terč. Pokiaľ ho netrafíš, tak vlastne sa ti nepočíta. Niekde majú displeje, že ti ukazuje, koľko si ich zrobil. Niekde majú tlačítka, rozhodca stojí pri tebe a počíta tie no reps. Za každé no reps musíš zrobiť na novo. Počas leta som 2 roky po sebe robil na stavbe. Raz som robil streky, raz normálne hrubé stavby. Takže som chlapec z dediny. A nebojím sa tvrdej práce. Pekne ťažké nohy mám. Poďme počítať no reps. Ideš 100 wallballov v preteku. Je to jedno, či budeš oddychovať po 20, po 30. Záleží od teba, jak si na tom silovo a akú stratégiu zvolíš. A taktiež je dôležité, hej, keď držíš wallball, aby si kolenami šiel pod 90 stupňov, hej. Pretože keď budeš končiť niekde tu, máš no reps a musíš znova o jedno navyše robiť. Form check. Na bežca nie je zle. Let's go! Podľa pocitu, teraz to neriešim. Dôležité je zostať ukľudnený, dať sa do takého režimu, kedy si poviem, že a idem na to. Aj tu som si práve povedal, že pridám ďalšiu sériu navyše, čo nebolo plánované, ale cítim sa dobre, takže poďme na to. Poď baby. Pliometria je dobrá pre bežcov, aj pre takéto srandy, ak robíš, ale ideme 20 výskokov na bedňu, pretože chceme ešte dynamiku do tých svalov, preto je pliometria dobrá. Ale pokiaľ máš nejaké problémy, že holená kosť, hej, šľacha, pokiaľ cítiš, že ti tam pri behu to robí problém, tak môže to práve z tej achilovej šľachy vychádzať. A tedy nedoporučujem robiť pliometriu, skôr stabilné cvičenia na ten členok, na bedra, hej, lebo napríklad sedáci sval, hej, ti môže spôsobovať problém s priamovačou, ktorý sa upína na kosť. Môže ti to vystreľovať do hamstringu, hej, vtedy neodporúčam pliometriu robiť, ale skôr nejaké mobilné cvičenia, či už stabilita, hej, jednonožné, takže vtedy nerob pliometriu, inokedy ju zaraďuj do tréningu aspoň raz v jednom cviku v nejakých 3 sériách. Čiže dôležité sú, ak nemáš problém robiť členkové poskoky a pomôže ti to v behu, budeš lepšie, efektívnejšie bežať, či už budeš šetriť kalórie na hodinu, alebo zrýchliš ten krok bežecký, pulzy ti klesnú, alebo budú rovnaké, zrýchli sa ti tempo behu, hej. To všetko má benefity práve pliometria. Tak už si na bedni. Ako jednoducho sa dostať na bedňu. Dúfam, že sa tam vidíme. Dáme si to teraz trošku vyššie. Come on. Treba to tam vystreľovať, neísť do hlbokého rozsahu, pretože potom nevieš využiť tú elasticitu svalov a šľach, takže maximálne podrep a spodrep bum. Práve výskoky na bedňu ti zlepšia broad burpee jump, čo je v podstate tento cvik v Hyroxe. Red Bull gives you wings. Come on.
finisher bol celkom fajn. Pocit z tréningu, endorfíny nabité. Zajtra ale bude svalovica, takže zajtra len pôjdem regeneračný beh. Natoľko nezabudni ma sledovať, daj tam odber, nech nás namotivuješ spolu s Peťom tieto videá a budeme ti prinášať počas celej sezóny zábery a vlogy z Spartanu a Hyrox príprave. Takže nezabudni nás sledovať. Díky.